Ahoj, Ego. Čau. Aké sú tvoje momentálne dojmy z tejto exhibície? Asi iba pozitívne, vieš, vždy keď máš ísť športovať a není to, nehrám futbal profesionálne, tak máš trochu trému pred deckami, ale čo ja viem, ľudia sú super, tá atmosféra, čo tu je to najčarovnejšie, čo tu je. Nie reperi hrajúci futbal, ale futbalisti sú tu tiež dobrí. A s kým si dnes zahral? Dneska s Moravčíkom, so Štimpelom, s Bartečkom, s Jakubkom, s Jendriškom. To sú moji obľúbenci. A hráš futbal doma pravidelne po príspevu? Hrávam FIFU, to je na PlayStation. Aha, na PlayStation, výborne. Ego, chutí ti náš integráčik? Je v pohode. Dobrý, skvelý. Už som ho mal minulý rok, doniesol som ho do Húdu chlapcom a boli spokojní. Dobrý je. A čo robíš, radšej spievaš, alebo aké iné činnosti najradšej robíš? Rád spievam. No som myslela, že či futbal nebudeš mať radšej už po dnešku. To asi nie. Ako ti to išlo? Dobre, na 3. Na 3. Tak to by sme mali asi my skôr zhodnotiť teba, než ty sám seba, ale tak učíme deti seba reflexiu. No presne, akože radšej sa nepreceňujem, ale som skvelý futbalista určite. A posledná otázka, tá hlavná myšlienka nášho projektu Spája deti bez rozdielu. A čo si o tom ty myslíš? No ja si myslím, že nikto není viac, nie len medzi deťmi, ale aj medzi dospelými. Deti si to tak nastavia oni sami medzi sebou a nám, dospelým, my by sme mali dbať na to, aby sme ich my ešte neseparovali, lebo decká, oni sú k sebe dosť prísne a mali by sme dbať aj na to, aby sme neseparovali dospelí sa medzi sebou. Lebo nikto není viac a to, že si platíme večeru, neznamená, že môžeme z čašníka robiť si hocičo a že náš, vieš, jak to myslím. Mali by sme byť slušní a nerozdeľovať nikoho a neužívať si moc iba za to, že máme možno peniaze. To je to, čo mňa štve. Ďakujeme ti veľmi pekne a prajeme ešte pekný zvyšok dňa a tešíme sa opäť v Bratislave na ďalšiu integráciu a na teba. Ďakujeme. Čau. Ukáž ešte Ego. Nové veci, 2015 podzemky,